Takouto perfektnou angličtinou komunikujú s belgickým veľvyslancom mladí gymnazisti z Košíc. Ich cvičná firma totiž vyrobila špeciálne upokojujúce želatínové cukríky. Veľa ľudí trpí nespavosťou a dúfam, že teraz som objavil proti nej zázračný prostriedok. Podnikateľský nápad, marketing, samotný výrobok zabudoval v súťaži Junior Achievement Slovensko a tak sa mladí Košičania stali top tímom aplikovanej ekonómie. Som viceprezident pre financie, takže počas celého roka spravujem financie, vediem účtovnícky denník. Vlastne od začiatku sme simulovali reálnu akciovú spoločnosť, vlastne predávali sme akcie. Ja som viceprezidentka pre marketing. Kto tu robí? Ja. Ocenenie si budúci podnikatelia prebrali počas vyhlasovania 13. ročníka súťaže Veľká cena SOPK. Za rok 2014 ju získala aj spoločnosť Gelima z Liptovského Mikuláša. A pretože sa zaoberá produkciou želatíny pre potravinársky priemysel, spoluprácu s mladými talentami vraj nevylučuje. Práve, že som sa chcel stretnúť s mladými ocenenými študentami, pretože som započul, že robili niečo s bioželatínou a zaskočilo ma to. Veľkú cenu SOPK získala paradoxne aj štátna firma Slovenská pošta. Sme najväčším zamestnávateľom na Slovensku a verím, že práve etika, slušnosť predznačujú to, čo je podstatné, ako sa udržať aj v podnikaní. Pošta, ako kompletne štátny podnik, 100% štátny podnik, sa dokázala transformovať do trhového prostredia. Na bratislavskom zhromaždení SOPK, kde sa hovorilo predovšetkým o budúcnosti slovenskej ekonomiky a etike v podnikaní, sa však rozdávali aj čestné uznania. Je to, som povedal, také zadozučinenie za to, čo pre obchodnú komoru za tých x rokov som spravil. Berieme to ako výsledok našej poctivej práce vo vzťahu k našim dodávateľom. Podľa podpredsedu vlády pre investície Ľubomíra Vážneho je práve rok 2015 zlomovým z pohľadu čerpania eurofondov. Tá suma je 15 miliard eur. Keď k tomu pridáme kofinancovanie štátneho rozpočtu a povinné prostriedky konečných príjimateľov, tak sa dostávame na sumu 18 miliard eur. Najbližšie opatrenia vlády na podporu začínajúcich firiem konkretizoval minister financií Peter Kažimír. Hovoril som o opatreniach, ktoré budú smerovať k podpore startupov a hovoril som o programe, na ktorom pracujeme z hľadiska obnovy rodinných domov. Pripravujeme vládny dlhodobý program na zateplovanie týchto rodinných domov na báze investovania a dotácie. No a potom množstvo úprav, ktoré sú pozitívne v oblasti daňových zákonov, napríklad oslobodenie od daní z príjmov pri obchodovaní s akciami na kotovaných trhoch. Ide o zavedenie tzv. Jednoročného časového testu. Po takéto dobe by takýto príjem z predaja bol daňovo oslobodený. Vytvárame nový nástroj na dlhodobé sporenie, 15-ročné sporenie, investovanie do nástrojov kapitálového trhu, takisto daňovo zvýhodnené. Chceme meniť sankčný systém, ktorý je podľa nás demotivačný a nespravodlivý. Legislatívna činnosť skončí na jeseň, predložím štátny rozpočet, ktorý bude rátať s nižším deficitom ako tento rok a s nižším dlhom.